Dnes sa pozrieme na nastavenie a prispôsobenie chatu GPT, ale skôr než tam pôjdeme, tak si vysvetlíme ešte niečo k chatom. To znamená, že čo môžeme robiť cez tieto 3 bodky. Máme tu 4 možnosti: zdieľať, premenovať, archivovať, odstrániť. Ak klikneme na zdieľať, bez toho, aby sme boli v chate, tak to nič neurobí. Takže klikneme si na chat a dáme zdieľať. Máme tu možnosť vytvoriť odkaz, ktorý ho potom môžeme poslať kolegovi, kamarátovi a podobne, a tým pádom uvidí, o čom sme chatovali. Druhá možnosť je tuto vpravo hore. Spustiť zdieľanie. Ďalej máme tu premenovať. Takže niečo napíšeme, dám Enter. To je dobré kvôli tomu, že keď vytvoríme nový chat, tak ChatGPT vytvorí taký automatický názov, ale môže sa nám to mýliť s inými chatmi, tak je dobre si ho premenovať podľa seba. Potom tu máme archivovať. O tom sa budeme baviť za chvíľočku v rámci nastavení. A odstrániť, takisto budeme to preberať v rámci nastavení. To aby ste vedeli, kde to nájsť. Takže poďme na tie nastavenia. Pravo hore cez okrúhlu ikonku, buď tam máte písmenka alebo obrázok podľa toho, že ako máte nastavený váš e-mail a ikonku v ňom. Takže nastavenia. Takže prvá karta všeobecné. Motív, tu si môžete vybrať buď systémový, tmavý alebo svetlý. Systémový znamená podľa toho, ako máte nastavený napríklad Windows. Tmavý ten zvyknú používať programátori, aby im to neťahalo oči. Alebo svetlý. My si dáme tento svetlý, aby ste lepšie videli na videu. Ďalej tu máme jazyk. Doporučujem nastaviť si napríklad slovenčinu, ak ste teda Slovák. To je z toho dôvodu, že ChatGPT lepšie vie, ako vám má odpovedať. Niektoré jazyky sú podobné a keby ste to nemali nastavené, tak by mohol skleznúť povedzme do češtiny, do slovinčiny a podobne. Takže nastavte si to. Tu sa dostávame k tým archivovaným chatom. Ako som vám ukazovala, že keď tu klikneme na chat archivovať, on vám zmizne zo zoznamu na bočnom paneli. Čo teraz? Urobili ste to omylom, skúšali ste. Chcete sa k nemu vrátiť. Tak práve tu, archivované chaty spravovať, sa dostanete k tomu archivovanému chatu. Už máme nejaké pripravené. Cez ikonku so šipkou máte možnosť obnoviť konverzáciu, to znamená, že znovu sa objaví v bočnom paneli, alebo zmazať a tým pádom definitívne odstráni chat, už sa nebude dať žiadnym spôsobom obnoviť. Ďalšia položka v nastaveniach je archivovať všetky chaty. To znamená, že jedným kliknutím vám zmiznú všetky chaty z bočného panelu. Takže pozor na to. Ale zase k nim viete vrátiť tuto cez spravovať. Táto položka odstrániť všetky chaty. Pozor, veľmi si rozmyslite, kedy to použijete. Lebo odstráni všetky chaty a na dobro. Avšak ak používate jeden prístup do ChatGPT, napríklad v práci alebo v rodine,
tak potom je dobré si za sebou vymazávať tie chaty, aby druhí nevideli, že o čom ste sa rozprávali s ChatGPT. Ale je to na vás. Prípadne pri odchode zo zamestnania môžete vyčistiť o sebe. Posledné, odhlásiť sa, to znamená odhlásiť sa z ChatGPT. Ďalšia karta, personalizácia. Takže táto položka vlastné pokyny, skontrolujte si, či to máte zapnuté, alebo zapnite si to. V druhej polovici tohto videa sa budeme rozprávať o tom, čo to znamená. Táto časť, pamäť, zapnite si ju. Hlavne je to dôležité, keď sami používate ChatGPT. Keď používate viacerí, tak no, uvidíte. Tu môžeme spravovať pamäť. Čo je to pamäť v ChatGPT a na čo nám slúži? Postupom času, ako máte rôzne chaty z ChatGPT, tak on si pamätá niektoré informácie o vás a ukladá si ich tuto do tabulky. Výhodné je to potom v tom, že už niektoré veci mu nemusíte znovu písať, že pamätá si, že možno ste odborník v nejakej oblasti, čo máte radi, čo nemáte radi, čo vás zaujíma. A podľa toho vám potom odpovedá, prípadne dáva návrhy. Niekedy však nie je dobré, aby si pamätal niektoré veci. Možno ste len potrebovali niečo zistiť, ale potom si poviete, že toto nie je dobré, aby si pamätal. Takže idete do nastavení, personalizácia, spravovať pamäte a tu máte možnosť vymazať. To vymaže len tú jednu položku. Ak ich tu máte viacej, pracujete viacerí na tom logine, tak máte možnosť hromadne vymazať všetky informácie z pamäti. Ďalšia možnosť práce s pamäťou je, že priamo v čete mu dáte príkaz, toto si zapamätaj, toto si ulož. Naopak, zase mu môžete povedať, toto si vymáš z pamäte, toto zabudni. Nemusíte ísť sem dospravovať pamäte, on to urobí za vás. Ďalej tu máme reč. Celkom zaujímavá funkcionalita. Momentálne to Advanced Voice, to znamená rozšírená práca s hlasom. Je to obojstranné, to znamená, že vy rozprávate na ChatGPT, ChatGPT rozpráva na vás, takže je to taká konverzácia. Funguje to len v mobilnej a desktopovej aplikácii, nie cez prihlásenie, cez prehliadač. Tu máte možnosť nastaviť si hlas, ktorý vám bude vyhovovať. Ja tam mám napríklad teraz Spruce a tu si máte možnosť vypočuť, ako rozpráva. Sú tam aj ženské hlasy, sú tam mužské hlasy, niekto rozpráva rýchlejšie, niekto pomalšie. Vyskúšajte si to. Ďalšia záložka, kontrola údajov. Najdôležitejšia je táto prvá. Zlepšovanie modelu pre všetkých, nastaviť si na vypnuté. Znamená to, že o čom sa budete baviť v ChatGPT, nepôjde do trénovania pre všetkých. To znamená, že nemôže sa stať, že bavili ste sa o Jankovi Mrkvičkovi napríklad a niekto dá hľadanie, kto je to Janko Mrkvička, tak môže mu ChatGPT poskytnúť informácie z toho, čo ste sa bavili o Jankovi Mrkvičkovi. Takže vypnúť. Ďalej tu máme zdieľané odkazy. To znamená, že tuto pri čete alebo
priamo v čete, máte možnosť zdieľať ten konkrétny chat s niekým, s kolegom, s členom domácnosti a podobne, s kamarátom. Ale znamená to, že je to len po bod, kedy ste dali zdieľať. Ak pokračujete v čete, tak to už ten váš kamarát alebo kolega nevidí. Museli by ste dať ďalšie zdieľanie. Tuto máte možnosť spravovať tie zdieľania, to znamená, že ísť sa pozrieť do toho chatu alebo odstrániť ten link. Neodstránite chat, ale len ten link, ktorý ste poslali. Ale zase znamená to, že keď ste poslali kolegovi tento link, tu ho vymažete, tak on už sa nedostane do toho chatu. Ďalšia položka, exportovať údaje. Znamená to, že ChatGPT vytvorí link, ktorý vám pošle do e-mailu. Platí 24 hodín a vy si môžete stiahnuť informácie z ChatGPT. Posledná položka, odstrániť účet. Definitívne zrušite konkrétny účet pre ChatGPT a nebudete sa tam môcť dostať. Vymažú sa aj všetky údaje. Ďalšia záložka, profil tvorcu. Tu máte možnosť overenia, hlavne fakturačné údaje, cez doménu, cez sociálne siete a e-mail. Ďalšia záložka, pripojené aplikácie. Tu máte možnosť momentálne tieto 3 aplikácie, platformy pripojiť: Google Drive, Microsoft OneDrive, osobné použitie alebo pracovné školské použitie. Funguje to v podstate podobne, ako keď pridávate súbor zo svojho počítača. Takže ak máte súbor na Google Drive, tak cez plusko v čete máte možnosť pridať odtiaľ súbor. Posledná záložka, zabezpečenie. Tu máme viacstupňové overovanie. Znamená to, že jednak použijete meno, heslo, alebo cez Google a tak ďalej. Ale okrem toho to bude vyžadovať ešte SMS kód, možno telefonát, prípadne číslo z autentifikátoru, napríklad Google autentifikátor, Microsoft autentifikátor alebo iný spôsob. Ak dáte povoliť. Ak nedáte povoliť, prihlasujete sa klasicky. Ďalšia možnosť, odhlásiť sa vo všetkých zariadeniach. To znamená, jedným klikom sa odhlásite všade. To znamená, že z prehliadača, z desktopovej aplikácie, napríklad doma, v robote a tak ďalej. Dôležité je to hlavne, keď odchádzate zo zamestnania, odhlásiť sa všade, doma už sa potom znovu prihlásite. Takže to by sme mali nastavenia.